Stručný sprievodca odkupom nehnuteľnosti formou nájmu. Odkup nehnuteľnosti formou nájmu je moderné a flexibilné riešenie pre tých, ktorí potrebujú predať svoju nehnuteľnosť rýchlo alebo hľadajú alternatívne financovanie. Tento model ponúka jedinečné výhody ako pre predávajúceho, tak pre kupujúceho. Ale je dôležité porozumieť jeho priebehu, vhodnosti a právnym aspektom. V tomto audioblogu vám poskytujeme detailného sprievodcu, ktorý vám pomôže pochopiť, ako tento proces funguje. Čo je odkup nehnuteľnosti formou nájmu? Odkup nehnuteľnosti formou nájmu, z angličtiny leaseback, je proces, pri ktorom predávajúci uzatvára dohodu s kupujúcim, ktorý kupuje nehnuteľnosť a následne ju prenajíma späť pôvodnému majiteľovi. Táto dohoda zvyčajne zahŕňa možnosť odkupu späť po určitom časovom období za vopred stanovených podmienok. Ako proces funguje? V prvom rade sa inicializuje dohoda. Predávajúci a kupujúci sa dohodnú na podmienkach predaja a nájmu. Vrátane nájomného, dĺžky nájmu a ceny pre spätný odkup. V niektorých prípadoch sa predajná cena stanovuje podľa trhovej. Právny prieskum a zmluvy. Obe strany by mali zaistiť právny prieskum dohody, aby boli ochránené ich záujmy. Zmluva o predaj a nájomná zmluva musia byť starostlivo vypracované. Uzatvorenie predaja. Po dohode a právnom schválení sa uskutočňuje predaj nehnuteľnosti, pričom kupujúci zaplatí kúpnu cenu. Nájomné obdobie. Predávajúci zostáva v nehnuteľnosti ako nájomník a platí nájomné podľa dohody. Možnosť spätného odkupu. Po uplynutí dohodnutého obdobia má predávajúci možnosť nehnuteľnosť odkúpiť späť za podmienky stanovené v dohode. Právne aspekty. Je dôležité, aby boli zmluvy o predaji a o nájme starostlivo vypracované s ohľadom na právny rámec, aby rovnomerne chránili práva oboch strán. Dôraz by mal byť kladený na jasné definovanie podmienok odkupu, vrátane ceny a časového rámca a ďalej na nájomnú zmluvu, ktorá by mala špecifikovať podmienky, ako je výška nájomného, údržba nehnuteľnosti a postup pri porušení dohody. Výhody pre predávajúceho. Čas. Leaseback dohoda vám umožňuje ako predávajúcemu získať viac času na hľadanie nového domova alebo dokončenie stavby nového domova bez nutnosti sťahovania sa. Finančné prostriedky. Ako predávajúci máte možnosť napríklad využiť výťažok z predaja súčasného domova pri uzatváraní kúpy nového domova. Toto môže pomôcť vyhnúť sa finančným medzerám medzi predajom a nákupom. Nevýhody pre predávajúceho. Nájomné môže byť vyššie než je hypotéka. Ako predávajúci respektíve nájomník, môžete čeliť situácii, kedy je nájomné vyššie než by boli pôvodné mesačné splátky hypotéky. Nie ste vlastníkom nehnuteľnosti. Rovnako ako pri klasickom nájme je treba počítať s tým, že aj napriek tomu, že v nehnuteľnosti bývate aj naďalej, nie ste jej vlastníkom. Toto môže obmedziť rozsah možných úprav na nej. Všetko však závisí od zmluvy a od zjednaných pravidiel užívania nehnuteľnosti. Výhody pre kupujúceho. Zvýšenie atraktivity ponuky. Ponúknutie leaseback možnosti môže zvýšiť atraktivitu cenovej ponuky kupujúceho v konkurenčnom realitnom trhu. Obzvlášť pokiaľ predávajúci ešte nenašiel nový domov. Príjem z nájmu. Kupujúci nadobúda dodatočný príjem z nájmu, ktorý môže pomôcť pokryť mesačné platby hypotéky alebo poskytnúť mu finančné zabezpečenie počas prechodného obdobia. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Nevýhody pre kupujúceho. Zodpovednosť prenajímateľa. Kupujúci preberá zodpovednosť spojenú s prenajímaním, vrátane údržby a oprav nehnuteľnosti. Na tomto sa však obe strany môžu písomne dohodnúť v zmluve vopred. Potenciálne poškodenie nehnuteľnosti.
Existuje riziko, že nehnuteľnosť nebude po uplynutí leaseback obdobia v rovnakom stave ako v momente uzatvorenia odkupu. Pre koho je tento model vhodný? Tento model je ideálny pre majiteľov, ktorí potrebujú rýchlo získať finančné prostriedky z predaja svojej nehnuteľnosti, ale zároveň si prajú zostať vo svojom domove. Je to tiež výhodné pre investorov hľadajúcich príležitosti s garantovaným výnosom z prenájmu a s možnosťou budúceho zisku z revalorizácie nehnuteľnosti. Uvažujete o predaji svojej nehnuteľnosti a hľadáte tú správnu cestu? VIV Group prichádza s inovatívnym riešením vo forme priameho odkupu. Vďaka nášmu tímu odborníkov získate podporu, ktorá vám pomôže nájsť to najvhodnejšie riešenie zodpovedajúce vašim potrebám a špecifickým požiadavkám. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz.